Slovák televízia Joj. Tvorcovia mimoriadne úspešného filmu Čiara nakrúcajú na Ukrajine už niekoľko mesiacov výpravný historicko-dobrodružný seriál s názvom Slovania. Ide o najdrahší seriál v histórii Slovenska, ktorý režíruje Peter Bebiak. Príbeh sa odohráva v 7. storočí a divákom prinesie skutočne silný príbeh. Pred nakrúcaním každej takéto scény prebieha zložitá príprava. Tak dohromady, keď to spočítam, tak najviac na placi okolo 300 ľudí. Kvôli nakrúcaniu Slovanov vybudovali v lese pri meste Žitomír dve slovanské hradiská. Nakrúcanie nie je vôbec jednoduché. Najväčším nepriateľom pre štáb je počasie, no nie len to. Veľa komárov bolo, hlavne na začiatku leta. To bolo strašné. Ja som mal pocit, že to sú nejaké černobylské komáre, pretože žiadny repelent ani z tých, čo sme si zo Slovenska donesli, ani tie ukrajinské proste nefungovali. Herci trávia väčšinu času v lese. Množstvo techniky je potrebné presúvať po náročnom teréne. Desiatky ľudí tvoria kompárs. Mnohí z nich sú miestni obyvatelia, ktorí sa jednoducho prihlásili na casting. Sme muzikanti. Prišli sme na casting a oni nám hovoria, presne takých bradáčov, ako ste vy, potrebujeme. Potrebovalo sa nám vybrať nádherné tváre. Čo sa týka komparzu, som veľmi nadšený z nich. Talentované ukrajinské herečky nám prezradili, že vždy túžili hrať v historickom filme či seriáli. Hoci sa ich sen splnil, na začiatku mali obavy. To bolo ťažké kvôli jazykovej bariére. Pozerali sme sa jeden na druhého. Nevedeli sme, kto má kedy začať hovoriť, no zvykli sme si. Viete, čo je najzaujímavejšie? Seriál bude dabovaný pre slovenských a ukrajinských divákov, ale my herci hovoríme takto. Slovenský po slovensky a ukrajinský po ukrajinsky. Na placi je to divné, ale je to pre nás výzva. Z našich slovenských hercov sú nadšené. Juraj Loj, Tomáš Maštalír, ale Dušan Cinkota, to je moja láska. Dušana Cinkotu uvidíte v jednej z hlavných úloh. Postava šamana si vyžaduje množstvo času stráveného pred kamerami. Áno, som tu veľa dní, aj keď mi chýba môj malý, rodina, ale ochotní sme obaja to pretrpieť, lebo oplatí sa to kvôli tomuto projektu byť tých zhruba 15 až 20 dní v mesiaci na Ukrajine. Výpravný historický seriál televízie Joj ponúkne divákom nevydané efekty, triky, no hlavne silný príbeh, ktorý je nielen pútavý, ale aj poučný pre všetky generácie. Ale všetci sa snažia, všetkým ide o to, aby to vyšlo, aby to bolo dobré. Z Ukrajiny.